môžeme... A to je lepšie na Ešte druhú. Dáme si ju. Daj si ich tam, dve. Dve si daj tam. Z tejto strany. Tak, ešte úplne si. Ruky daj sem. Ruky daj na to, tak. A daj si tam nohy. Dáme si ich tam normálne. Prehni ich úplne. Ne, urob si to takto, týmto smerom. Daj si ich sem na kolena. Tak. Taký ochotný pomáhaš. Pustite ma, hej! Nedočiahnem! Meška! Mišo, ja som nevidel, daj ešte raz! Tak veľa, to som nevidel. Sakra, nemám to!